Stredná odborná škola obchodu a služieb na Budovateľskej ulici chce naučiť žiakov poznať problematiku odborných predmetov v cudzom jazyku na takej úrovni, aby dokázali konkurovať žiakom z iných krajín a zároveň, aby zvýšili potenciál úspešne sa etablovať na trhu práce v krajinách Európskej únie. To im umožňuje obsahovo a jazykovo integrované vyučovanie pod názvom CLIL. Jedná sa o metódu výučby CLIL. Je to obsahové jazykové prepojenie odborných predmetov s cudzím jazykom, pričom podstata sa kladie na obsah toho odborného predmetu. A je to prepojené s cudzím jazykom tak, že žiaci sa na tých hodinách naučia prakticky niekoľko výrazov v tom anglickom jazyku. U nás na našej škole je to anglický jazyk, s tým, že dôraz sa kladne na ten obsah toho odborného predmetu. Výhoda je v tom, že žiaci sa naučia komunikovať v cudzom jazyku bez toho, aby si to uvedomovali. Je to ten prirodzený spôsob komunikácie a tá jazyková bariéra sa odbúráva. Takisto nadobudnú komunikačné zručnosti, slovnú zásobu, môžu sa potom uplatniť na trhu práce a mať väčšie šance uplatniť sa, keďže budú vedieť tie odborné predmety v cudzom jazyku takisto. Tu prepájame ten odborný predmet s jazykom s tým, že dôraz sa kladne hlavne na tú obsahovú stránku toho odborného predmetu. Na našej škole je to v rámci predmetu podniková ekonomika, ktorý sme už realizovali, overovali sme túto metódu. Táto metóda CLIL sa nám veľmi osvedčila, takže budúci školský rok plánujeme ju takisto zaviesť do výučby predmetov, ako aj účtovníctvo. Zostávame pri tej podnikovej ekonomike, ale aj napríklad cestovný ruch a tovaroznalectvo a ostatné odborné predmety. Podstata je vlastne v tom, že žiaci sa naučia svojvoľne používať jeden jazyk a nekladie sa dôraz na gramatiku, ale na to, aby vedeli komunikovať. Hodiny podnikovej ekonomiky, kde sa učíme metódou CLIL, sú veľmi zaujímavé. Učíme sa nové anglické pojmy. Veľmi nás baví táto hodina. Každá hodina je niečím zaujímavá. Táto hodina sa mi páči preto, lebo kombinujeme to pozeranie videa, proste kombinuje sa tam slovenčina, angličtina, je to taká záživná hodina, takže chcel by som mať viac takýchto hodín. Stredná odborná škola obchodu a služieb na Budovateľskej ulici bude v budúcom školskom roku 2012-2013 uplatňovať vo výučbe niektorých odborných predmetov v 3. a 4. ročníku práve spomínanú metódu CLIL, obsahovo a jazykovo integrované vyučovanie.